Správy na RTV Stará Pazova sú už pripravené, nech sa páči. Veľvyslanec Spojených štátov amerických Anthony Godfrey a prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretli a hovorili najmä o dialógu Belehradu s Prištinou, ako aj o návrhu amerického prezidenta na riešenie konfliktu na Blízkom východe. Godfrey doručil Vučićovi aj osobnú gratuláciu od prezidenta Donalda Trumpa pri príležitosti blížiaceho sa dňa štátnosti Srbska. Vučić sa srdečne poďakoval a špeciálne vyzdvihol prácu vyslanca Richarda Grenella, ktorý sa angažuje za dialog medzi Belehradom a Prištinou. Na výletnej lodi Diamond Princess, ktorá vycestovala z Hongkongu v Číne, zaznamenali výskyt koronavírusu a z toho dôvodu musela loď pristáť v japonskom prístave Yokohama, kde bude 14 dní v karanténe, oznámilo ministerstvo zahraničia Japonska. Ivica Dačić, minister zahraničia Srbska, potvrdil, že sa na palube nachádza aj 14 občanov Srbska, 12 patria k personálu a dvaja sú cestujúci. Dačić ďalej uviedol, že veľvyslanectvo Srbska v Tokiu sa skontaktovalo s našimi cestujúcimi a sú v dobrom stave. Na lodi je spolu 3700 cestujúcich a koronavírus sa zatiaľ potvrdil u 10 z nich. V priestoroch Vojvodinského zhromaždenia sa konala konferencia pod názvom Vojvodina v roku 2020. Organizátorom bola spoločnosť Color Media Communications a magazín The Economist pod patronátom pokrajinskej vlády. V uplynulom roku nezamestnanosť vo Vojvodine klesla zo 112 tisíc na 100 tisíc osôb, vyhlásil predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič. Dodal, že v následujúcom období bude prioritou nezamestnanosť znížiť ešte viac, a to na 6%. Počas uplynulých 4 rokov sa investovalo 7 miliard dinárov do zdravotného systému a očakáva sa rekonštrukcia nemocníc v Sombore, Sente, ďalej výstavba Kamenice 3, čo je iba časť projektu, dodal Mirovič, hovoriac o plánoch na tento rok. Na konferencii sa okrem budúcnosti Vojvodiny hovorilo aj o ďalšom smerovaní Srbska a Západného Balkánu a predseda Mirovič hovoril aj o investíciách v oblasti ochrany životného prostredia a rozvoji menších obcí. Dávame vám do pozornosti reláciu RTV Stará Pazova Strogo lokálno, ktorú odvysielame v premiére vo štvrtok 6. februára o 20. hodine. Hosťom relácie bude starosta obce Stará Pazova Ďorďa Radinovič, s ktorým sa bude rozprávať náš kolega Slobodan Stankovič. Témami budú kapitálne investície, ktoré sú v pláne tohtoročného rozpočtu, a tiež budú témy o najdôležitejších projektoch a aktivitách vedenia obce za posledných 8 rokov. Ministerstvo obrany Srbska pripomína, že bola zverejnená všeobecná výzva na zápis mužov do vojenských záznamov. To znamená, že muži, ktorí sa narodili v roku 2002 alebo sú starší a nie sú ešte zapísaní do evidencie, majú tak učiniť v Starej Pazove. Je to v centre ministerstva obrany na ulici Cyrila a Metoda číslo 18, a to každý pracovný deň od 8. do 15. hodiny a treba to urobiť do konca februára. Je potrebné doniesť so sebou občiansky preukaz alebo potvrdenie o štátu. Občianstve. Okolo 40 detí vo veku od 7 do 17 rokov, účastníkov hereckej školy v Starej Pazove, ktorej prácu podporila lokálna samospráva, mali prvú verejnú hodinu v priestoroch divadla, kde preukázali svoje zručnosti a talent, ktoré rozvíjajú v rámci hodín herectva. Škola herectva Teart funguje od 1. októbra 2019 a vedie ju diplomovaná herečka Teodora Kušičová zo Starej Pazovy, ktorá zakončila štúdium v triede u známeho srbského herca Ivana Jevtoviča. Hodiny herectva sa konajú každú sobotu a nedeľu v sále Sokolského domu v Starej Pazove, a to v termínoch od 11. do 14. hodiny pre deti vo veku od 7 do 10 rokov a od 15. do 18. hodiny pre mládež od 11 do 17 rokov. Máme pre vás aj pozvánku do kina. Tak ako dnes, aj zajtra 6. februára sa v priestoroch divadla v Starej Pazove bude premietať film Sluha, a to o 18. aj o 20. hodine. Ide o ruskú komédiu režiséra Klima Šipenka v hlavnej úlohe so srbským hercom Milošom Bikovičom. Ide o príbeh z prostredia mesta, v ktorom žije mladý, arogantný mladík a jeho otec sa snaží syna zaujímavým spôsobom vrátiť na správnu cestu. Aj keď ide o komédiu, film je vážnou kritikou spoločnosti. Vstupné v Starej Pazove je 250 dinárov.
Po dnešnom upršanom dni sa nám zajtra ukážu slnečné lúče a slnečno by malo byť počas celého dňa, len s miernou oblačnosťou z rána a popoludní. Teploty nízke od minus 2 po maximálnych 5 stupňov a silnejší vietor bude fúkať zo severu a severozápadu. Ešte gratulácie k meninám dnes patria Svetluške a Aľoši a zajtra bude oslavovať Dorota. Ak nejaké oslávenky nepoznáte, oslavujte s nimi a my sa so správami prihlásime opäť zajtra.